Keď to napríklad napočítame si nejaký zdroj, hej, gulové na lapete, na trojnej podstavke, takisto proste podhľadá aj na tretí motovky lapety. A potom toto vedenie na tej rýchlo spätného rázu, hej. A na tejto nemáme nič iné, na tej iné, hej. A od výstrelu, že nám pôsobí, hej, zase musí niečo odporovať. Jak máš? Dajte to nás, príďte. A v tomto prípade odporuje ako k-krát integrál sledujete premenná sila, hej, kde je v podstate ako tuhosť tej lapety alebo tuhosť toho terénu, hej, čiže toho nejakého vo vašem ramena v tomto prípade, hej, tuhosť toho terénu alebo lapety, tej káčko. No aj to je ako, že sa to mení pozerať, nejakú zdravú stránku. Je to málo. Ale bez strachu. Ja väčšinou aj kúženie napríklad aj vaše rameno, hej, z začiatku je mäkké a jak sa tá práva zatlača lepšie, tak vlastne potom tak tvrdšie až tvrdšie. Dobre, je to ako, má to nejaký koeficient úvodu, hej, a potom na nejakej dráhe, hej, lebo ten koeficient, jestli koľka sa tá dráha není, tak tá sa to mení. Väčšinou ako upružení, hej, napríklad minerálne. Dobre, potom máme ešte spätný záchran, takže znamená, že zbranie so spätným šmíkom po teréne. To z tej historickou, dnešná by to nemá význam, ale vedím si to ako rovnúci ďalšiu. A jak to funguje. To je ako klasické tie diela, keď ste videli za nápavom, hej, vystrelí sa a to dielo, preto čo aj máme, keď to zabolo, potom sa stavilo. A práve také železničné vagóny, hej, že vystrelil má jeden zákrok na tej lapite a potom ešte celý vozen sa uletel po tej železnici. Jaké veľké video môže ísť na Facebook? Už to má 50 mega. To bude mať tak 150 mega, než to tam dal. A to je v podstate podobné, že keď je to ten spätný rád, že je to pomaly do chce. Máš to tam vlastne takto, alebo... Tak, na prvú chvíľu dobre. Dobre. Hej, zase máme ten výstrel, nič nie tam nebolo, to by na nás vybrali. A najprv si pozrie, ak máš tie trávky. Málo sa vlastne nejaký starý, čiže to vlastne nemá vlastne. MBF to v tomto prípade je možnosť celej zbrane, hej, či aj to podvozku, či všetkého, čo sa šmíka po tom teréne. To do týchto drážok. Rýchlosť toho spätného šmíka po teréne. Tieto drážky na to. Je to od týchto? No, tieto od týchto. Rýchlosť spätného šmíka po teréne. Zase jedna vec, hej, si od výsteru a práve posúli na tú zbraň. A TDT je vlastne tá tretia fila toho terénu, hej. Presne sa to definuje, že výslednica odporu proti pohybu zbraňov. Toto je, hej. To je proste nejaký priebeh síly, ktoré odporujú proti tomu pohybu. Tak, jak to máš. Takže ak je terén sa stláča, hej, tak tá sila je takisto premenná, pretože terén vykazuje svoje vlastnosti a čím odstačíte viac samozrejme, tak si máte čo Sa snažte jemne odísť bez strany. Dobre, potom sú to tie zbrane s otvorenou hlavňou. A tam sú vlastne len dva ako bezzáchodový kanón. Navodne to majú spraviť za koľko? Za 20 sekúnd? To už ide 4 minúty. Ale zase tým máš Musíš mať druhé. Dobre, dotýkme tieto dobre. áno. Bezzáchodové zbrane a tam je rovnička. Pozor. Je vpredu. Zase je tu zákon zachovania povolí, že
impuls od výstrelu nič iné. Stará sa to Čiže rozhodne, zase máme stará sa. mocno strely, hej. Ste s tým len pohľadka. Teraz si To je základný ležučný účinky. Lebo ide o to, že toľko tej pravej náplne zoberieme do obahy, hej, že to je ako Teraz skúš. zase je moment. A to mi je ako redukčné cvičenie, sa pohybuje tam doma, tie empiricky zistené, hej, Jak majú dopredu teraz? Áno, alebo- ten taký, čo nám to a musí sa to ako rovnať tomu hmotnostnému výtoku tých plynov hlavne, hej. Že bum. Čiže MG, to je Hej, toto si tá potlačil. hmotnosť, jednotlivá hmotnosť vlastne výtoku tých plynov hlavne. Viete, ako by zachovala RPGčko, hej. Strieľali si dopredu a v zadnej časti má nejaký plyn, hej, väčšinou laveru. Stále to má scénu. Proste vyvolá ten impuls, aby Toto niekedy sa presne. Hej, MG je hmotnosť vytekajúcich plynov hlavne a VG je rýchlosť výtoku tých plynov hlavne. A posledný príkladom je taký člena otvorená hlave, alebo raketové, spúšťacie zariadenie. horná, hore, spodná dolu. Ale do týchto malých, nie? Ne, do tej spodnej, do tej do pledice. Čiže raketové. A to si zase musím tak zatriť. Ešte na jednu vec. A to? Ešte čo sa to Môžeme napísať nejaký. Kolik? To ten zárik. aj tam bol váš beton. Prosím. Ja myslím, co to? Stisni ten kľúč. Nechaj takú kúšku zárik. To, že som to mal Hej. sprejť. Ale nemáš to Nie. zalicované dierovať. MR Dunala je počiatočná hmotnosť tej rakety, hej, predtým, lebo raketa si nesie svoje palivo do sebou, hej, to nie je strela, že letí, raketa si nesie nejaké buď TPH-čko, KPH-čko, čo TPH-čko do sebou. Čiže keď to TPH-čko horí a dodáva impuls tej rakete, tak to prachové zrno horí, hej, a znižuje svoju hmotnosť. To znamená, že tá raketa tam